Máte v ústach nový fixný strojček a v hlave otázky, čo vás v najbližších dňoch čaká? Všetko potrebné zaznelo už v ambulancii, ale poďme si len pripomenúť, s čím treba počítať. Poprvé, vaše zuby budú počas nasledujúcich dní citlivejšie. Pocítite to najmä pri hryzení tvrdých potravín. Dôvod je jednoduchý. Vaše zuby sa začali narovnávať. Drôt, ktorým sú pospájané zámky, ich teraz posúva požadovaným smerom. Ale nebojte sa, všetko je v poriadku a tento prechodný stav potrvá len 3 až 4 dní. Po 5 dňoch už nebudete cítiť žiadny diskomfort. Dovtedy stačí zo stravy vylúčiť všetko tvrdé a pevné, napríklad orechy, tvrdé pečivo alebo cukríky. Na zmiernenie nepríjemných pocitov spôsobeným ťahom drôtu vám poradím ešte jeden špeciálny tip. Napite sa studenej vody alebo si dajte zmrzlinu. Drôty, ktoré používame, sú totiž účinné pri teplote 37 stupňov. Ak ich trochu schladíte, od pocitu ťahania si aspoň na chvíľu uľavíte. Len tú zmrzlinu jedzte fakt s mierou, nie je to súčasť liečby. Druhým zdrojom nepríjemností môže byť podráždená sliznica v ústach, ktorá sa teraz odiera o súčiastky nalepené na vašich zuboch. Vaše líca a pery si na ne musia najskôr zvyknúť. V tomto vám pomôže ochranný vosk, ktorý sme vám pribalili domov. Všetky tieto nepríjemné pocity by mali do týždňa vymiznúť. A na záver už len jedno dôležité upozornenie. Nič z opísaného nebolí. Preto ak cítite akútnu bolesť alebo nepríjemné pocity pretrvávajú viac ako týždeň, kontaktujte nás. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.